Čau, tu je Brumbo. Ja ťa vítam pri dnešnom vlogu. Asi keď sa na tento vlog pozeráš, tak zrejme doma scrolluješ YouTube alebo iné sociálne siete a nudíš sa doma. Tak ja ťa dneska zoberiem do prírody. Čo ty na to? Unavený som. Keď je takto krásne, je inak nedeľa, tak ja som sa rozhodol, že pôjdem na bicykel a že si opäť dám takú svoju trasu, že si dávam väčšinou, keď sa nudím, alebo keď chcem ísť proste len tak vypadnúť do prírody a zresetovať hlavu. Išli sme úplne inou cestou, než ktorou ja chodievam. Akože absolútne sa priznám, teraz vôbec neviem, kde som. A ja som úplne stratený, chápeš? V košeckej divočine, čo ti dávam. Stretol som takú rodinku a tá mi povedala, že pri najbližšej križovatke mám odbočiť doľava. Ak si pamätáte, tak tam sme sa pri mojom prvom vlogu zdravili. Potom som vlastne touto cestou šiel na náš všetky Everest. No a toto by bolo pre dnešný vlog všetko. Dúfam, že sa ti toto video páčilo a pokiaľ chceš, aby som sa zase si zatúlal, tak ja to pre teba spravím. Ale neviem, či ťa to bude baviť, hej, takže ak ťa to fakt bavilo alebo niečo, tak mi daj vedieť, nech viem. Či mám takýto content robiť aj naďalej alebo nie. A teraz ma úplne všetci zjedia, lebo oni o tejto ceste určite vedia, že to ide smerom do dolinky, inak by the way mali pravdu. Ja som sa nestratil teda, potom vás to keď nepovedal, kde mám zabočiť, pretože áno, tá cesta šla rovno do doliniek, tie domčeky, altánky a takéto, že ste videli, tak to bola dolinka. Naozaj som nevedel, nie som dokonalý a dúfam, že ti teda video páčilo a nezabudni dať like, pokiaľ si tu nový, tak odber. A to je všetko. Čau!